Vydáme ich denne, na ulici, v obchode a určite ich máte aj vo svojom šatníku. A mnohí ani nevieme, čo vlastne znamenajú. Symbol R má jasný odkaz. Označenie je registrovanou ochrannou známkou. Používať symbol R v krúžku smie len majiteľ ochrannej známky, pričom je to jeho právo, nie povinnosť. Preto i označenie bez symbolu R v krúžku môže byť registrovanou ochrannou známkou, avšak naopak nie. TM znamená trademark, teda obchodná značka, a SM znamená service mark, teda značka služieb. Symboly SM a TM je možné vnímať i na území Slovenska, a to i napriek tomu, že slovenský právny poriadok tieto symboly nepozná, teda neupravuje. Signalizujú, že nimi označené označenie je používané v hospodárskom priestore vo vzťahu k určitým tovarom, TM alebo službám, SM. Rozdiel vo vzťahu k symbolu R v krúžku je ten, že označenie nie je registrovanou ochrannou známkou, ale iba označením používaným v hospodárskom trhu. Označiť takto svoje tovary či služby môže prakticky ktokoľvek a nie je k tomu potrebné registračné konanie, teda štátna kontrola. Aj z daného dôvodu je právna ochrana uvedených symbolov na Slovensku nulová. V praxi sa to používa tak, že pokiaľ prebieha registračné konanie, používa sa symbol SM alebo TM. Po úspešnej registrácii sa používa podstatne silnejší symbol R v krúžku. Copyright referuje autorské právo. Problematika prevodu, vzniku, registrovateľnosti a iných náležitostí autorského práva sa líši naprieč rôznymi jurisdikciami. V našich končinách platí, že autorské právo k dielu vzniká autorovým momentom jeho vytvorenia a nie je potrebná ani možná jeho osobitná registrácia. Napríklad v USA si copyright registrovať môžete. Plusom určite je, že nemusíte dodatočne znášať žiadne náklady ani procesy spojené so vznikom vašich autorských práv. Mínusom je, že v prípade problému autor musí preukazovať vznik svojich autorských práv. Ak si mám vybrať medzi TM-kom či R-kom, určite si vyberiem R-ko. Ak chcete R-ko,